Nacházíme se v areáli vodojemu a čerpací stanice na Mudroňové ulici. Vodojem na Mudroňové ulici byl vystavaný jako součást prvého tlakového moderného vodovodu, z kterého od roku 1886 dostává Bratislava pravidelnou dodávku kvalitné pitné vody. Vodojem byl postavený z kameňa a špeciálních tehál a jeho vodoťosnosť zabezpečuje cementová omietka realizovaná špeciálnou technológiou nazývanou ako pálená omietka. Od roku 1886, 126 rokov, priestory, v ktorých sa nachádza voda, nemuseli byť opravované, slúžia v pôvodnom stave, ako boli vtedy vybudované. Vodojem má obsah 3000 kubíkov, je dvojkomorový z toho dôvodu, aby v prípade potreby revízie alebo pravidelného čistenia niektorých z komor nemusela byť prerušená dodávka vody. Na chválu strojcov tohoto objektu treba uviesť, že jeho poloha stále vyhovuje pre zásobovanie prvého tlakového pásma a od dna tohoto vodojemu, ktorý je na výške 195 metrov nad morom, to je asi 68 metrov nad hladinou Dunaja, sú odvodené všetky ostatné vodojemy, ktoré boli postupne budované. Ich objem predstavuje 134 500 kubíkov.